Jo, čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa a teraz budem hrať Minecraft, ale jak som slúbil, tak pôjdeme na planétu Mars, takže tam odlietame. Ideme ho tam totiž preskúmať, takže si idem postaviť plošinu a odlietame, ako sme odleteli minulých dieloch a časti. Naštartujem raketu a ideme. A odlietame na planétu Mars. Takže my keď uletíme. Sice to bude trošku trvať, ale neviem to aj. Ideme na Mars. Počkaj, dáme Mars. A pôjdeme niekedy aj na planet, aj na tie mesiace Marsu. A teraz dopadneme priamo sem. Najprv tu musíme dopadnúť. Ako správne vidíte, je noc. Tak. A ideme to tu preskúmať. Dáme si čas na deň. Tak a už je deň. No, a ja tu idem povesiť takúto špeciálnu vlajku. Áno, som hodil. Tak 2 hodiny, 2 vlajky, ale sa vidno. Idem preskúmať Mars. Tak ešte to poriadne popreskúmam ešte viac. Ako vidíte, to sú nejaké diery. A to sú pravdepodobne po vode. Je tu síce kameň, akože nejaký kameň, neviem. Na tejto planete Mars môžeme nájsť rôzne zaujímavé veci, napríklad dedinu, alebo tieto ľadové veci tu môžu dostávať. No a ideme pokračovať ďalej v preskúmavaní ďalších miest. A tu je ešte menšia gravitácia ako na Merkúri. Je trošku silnejšia. Ale ona je skúšať 4 bloky. No. A si vykopem pre istotu, si toto vyskopem 204. A vlastne ešte raz. Ale poď, to som skúsi to skočiť. Tak, a ideme, počkaj. Nie to môže skočiť. Je v kreatíve, ale môžeme pokračovať ďalej, ideme týmto smerom. Ak chcete ďalšie diely, tak uvidíte, lebo tuto je zase planéta Zem. A tuto by mal byť mesiac niekde. Budeme na mesiac tí dva. A natočíme potom ďalšie diely. No tak, je to skončiť. No a ideme ďalej pokračovať. Tu ten na tom kazoval a teraz ideme týmto smerom. Pokračujeme v ďalšej ceste. Dúfam, že nájdeme tú dedinu. No a ideme ďalšou cestou. Ešte ďalej a ešte ďalej. Tu sú také vysoké kopce. Poriadne, ideme dopredu. Stále to tu musíme preskúmať. Lebo ja viem, že tu sa nachádzajú dediny. Takže... No tak, ideme to nájsť. Pokračujem a nič tu není. Ešte idem pokračovať furt ďalej. A neustále pokračujem a nič som nenašiel. Neustále chodím po Marse a nič som nenašiel. Takže ešte budem možno chvíľku kráčať. Tam nejaké vajco. Počkaj, sa skúsim pozrieť. To je nejaké... Podľa mňa to je egg, nejaké vajco. Na Marse. Resmeli, egg. A neviem, čo to je. Neviem, čo to bude. To je nejaká pekná hora. A tu je zase to vajíčko. A ešte je tu jedna vec. Je tu aj Marsové vozítko, takže ho si ideme ukázať. Niekde toto je čo je? Venus rover, toto je, nie sme na Venuši. Na Venušu sme natočili v minulom dieli. To by malo byť power draw, vehicle charging, aby sme mohli nabíjať tie vozidla. To je buggy. Toto je Mars, svoje vozítko. Potrebujeme toto power, ne? Chce toto použiť na charge, no by to malo byť na prvý. Je tak pár takové ešte viac. No tak, a ideme na vozítko. Tak, viete, teraz je to celkom trapne, ale... ideme. To vozítko je málo nabité.
To vozítko je také skvelé. No, ale kašleme na vozítko, lebo on je nejako pokazené. Zle lieta, totiž tam chodí veľmi zle. No tak, pokračujeme v ďalšej ceste. Ale dedinu určite nájdeme. A ešte jednu vec si dám. To sú totiž zombíci, takže si zoberieme nejakú pištol. Ja si zoberiem energy, takže tuto. Ale to je slava. Toto. Toto je slava. Pokračuje ešte v ďalšej ceste. Toto by mohlo byť z našho videa všetko, nepodarilo sa mi nájsť dedinu, takže na budúce natočím ďalšie na mesiaci marcu, takže čaute.